Naštartované chlapci. Ja som to niekedy bežal v Amerike. Tá inšpirácia prišla odtiaľ, tam je tradícia takýchto behov dlhoročná. A tam som vlastne zažil takýto pretek a povedal som si, že je to niečo výnimočné a že teda možno, že by niekedy v budúcnu sme to mohli skúsiť spraviť aj na Slovensku. Minulý rok, keď bol tento prvý ročník behu Otatier Dunaju, tak som to zaregistroval, ale vtedy som sa ešte sám necítil na to, že by som sa mohol ísť. Tak som si povedal presne minulý rok, že skúsim to o rok a skúsim nájsť nejakú partiu statočných chalanov, ktorí do toho pôjdu so mnou. Ste povedal, že je to výnimočné. Čím to je výnimočné? Veď ten človek len uteká. No. Tam na tom behu, na ktorom som bol ja, bolo strašne veľa ľudí, ktorí to bežali, strašne veľa tímov. Úžasná atmosféra súdržnosti, tím, ktorý vás povzbudzuje každú chvíľu na tej trati. Viete, že ste súčasťou nejakej skupiny ľudí, ktorá čaká, že podáte úplne najlepší výkon. Ja by som to porovnal možno takými slovami Dominika Hrbatého, ktorý povedal, že hrať za Davis Cup tým a hrať na nejakom turnaji, že sa to nedá porovnať. Proste tí ľudia, ktorí sú za vami, vás tlačia k tomu, aby ste dali 110%. Už to máte za sebou? Už parádne. Už vôbec nebudete bežať? Nie, nemal by som. Ak sa niekto nezraní, tak už nie. Ale veľmi dobre. Aké? Perfektne. A unavený veľmi? Tak neviem. V pohode? Iba spánok trošku, ale inak úplne dobre. My jsme si svý odběhli. To jsou ty hadice, co nám A kedy bolo najhoršie? Pořád. No, teď tenhle poslední úsek, no. Všichni, co mají teď úseku. poslední úsek, tak to bude asi nejtěžší, no, protože pár hodin spánku a tady třeba kolega náš prostě poslední úsek teď běží, jako. Těší se, on ještě neví, co ho čeká totiž. Takto sa odpočíva medzi behaním. Takto sa zbierajú sily. Unavená? Áno, bolo to vydatné. A už nebudete bežať? Budeme, odtiaľto z Matuškova ďalej. Matka sveta. No, ale posledný úsek a máme to za sebou. A stojí to za to? Jasné, je to super. Tento rok máme 160 tímov, ktorí teda sú zaregistrovaní, majú zaplatené štartovné a predpokladáme, že sa postavia na štart a je to plus minus 1900 ľudí. Bumbo tým vystupuje nejaký unavený. 5 minút. Čo? Čiže 40. Asi dáme go. 10, No. A kedy rátate, že budete v Bratislave? No zatiaľ sme 6. tým. No ale chlapci, vysvetlite mi to, že čak teda cestovná kancelária ešte sa takto ide, sa tu nacestuje do bezvedomia a ešte závodí po Slovensku. Tak chceme spoznať aj Slovensko. Možno to je to nielen svet, ale aj Slovensko. A plus my sa zameriavame na intenzívne zážitky. No a toto je jeden bohovský intenzívny zážitok. V čom? Ja si myslím, že takto by sa mal robiť turizmus, lebo Slovensko není moc zaujímavá krajina. My si teda Slováci hovoríme, že sme strašne zaujímaví, ale není dobre. Ale ja keby som bol Brit a niekto mi povie, že môžem od tých najväčších vecí, čo tu existujú, a to sú Tatry a Dunaj, to sú proste také naše tie symboly, a že prebehnem Otatier Dunaju, tak ja by som v momente išiel. Ja to každému odporúčam a toto je podľa mňa smer, ktorý máme ísť. Aj už sa tu kričí. No, dobre. A bola aj nejaká taká kríza, alebo? Stále je kríza. Ja teraz mám bežať, ja mám depresiu, dobre, ja som hotový. Všetko ma bolí, som. Šoferujem a spím, dobre, to je hrozné. My sme spali koľko? Hodinu? Hodinu a štvrť sme spali, dobre? Čiže je to tvrdé. Poď, Janči! Ideš, Janči, poďme! Kto je víťaz? Tak myslím si, že každý to dobehne. Určite máme samozrejme aj víťaza preteku ako takého. Pravdepodobne to bude niekto z elite tímov. To znamená, to sú v prevažnej miere pretekári, je tam stanovený čas, za ktorý musia 10 km odbehnúť, aby boli v tej kategórii. Koho voláte, zajace? No super, hociaký super, ktorý je pred tebou, je vlastne zajac, ktorého je cieľ dobehnúť a predbehnúť. A je to celkom dobrá motivácia, lebo človek v tomto behu ide väčšinou sám
takže má vtedy nejaký objekt, ktorý sa snaží dobehnúť. Takže to je stratégia nášho týmu na tento závod. Dobehnúť zajaca. Dobehnúť zajaca a zjesť. A už zajaca dobieha. Zajaca dobieha, skonzumuje ho priamo pri cintoríne. Tak si počkajme na to, jak zajaca skonzumuje. Po 200 metroch, ak je to možné, otočte sa do protismeru, potom odbočte vľavo. A už má zajaca. A už ho predbieha. A je tam. Myslím, že keď to ide niekto bežať ako prvýkrát, tak si vôbec nevie predstaviť, čo to obnáša, nevie si predstaviť logistiku, nevie si predstaviť absolútne nič. Môžu si predtým sedieť tie týmy a rozprávať sa o tom, že ako to bude, ako idú trénovať, ako sa dohodnú, kto bude čo bežať, a realita je úplne iná. A proste až na tej trati zistia vlastne, o čom to celé je. Pod pazuchy, aby sa nedarili pazuchy, bradavky zalepené leukoplastom, aby sa nedarili, proste pri týchto dĺžkach gel. Vážne? To som nevedel. Tu strašne boli, dobre, 10 km nie je sranda, ale keď človek beží 30-40 km, tak to sú už iné finty. Hrozné, všetko ma bolo. Čo je? No tak, stačilo. Ale dobre. Jednoducho, tá atmosféra ich pohltí, dajú zo seba viac, ako by dali bežne sami, tým, že sa beží 3x10 km plus minus v odstupoch 8-9 hodín. To znamená, že to telo nemá vôbec žiaden priestor na riadnu regeneráciu medzi úsekmi. No a... Ja som vždycky skoro zavracal na konci. To ti až navracanie z toho? Stojí to za to, jaja? No, to je za posledný metr. Super, to je sprej, ale to by zase nebal. Teraz. Sprej. To nemôžeme dať teraz. Máš právo na oranžové. No čo, aký bol pacing? Po tom prvom ročníku sme si overili to, že ľudia to nejdu bežať kvôli tomu, aby získali nejakú cenu, ale kvôli tomu, aby proste zažili niečo výnimočné a na tomto behu zažijú niečo iné ako na bežnom behu. V tomto momente dobieha do cieľovej roviny štafetového behu Tatier k Dunaju. Ak sa nemýlim, tak toto je Bubo tým. Potlesk pre Bubo. A môžete sa pozrieť na svoj výsledný čas. Takže symbolicky dostanú trofeje, víťazné týmy a každý dostane medailu. Čiže milióny dolárov. Milióny dolárov? Nie.